Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám pre vás jeden nový návodík na túto ultra ľahkú, jednoduchú, krásnu letnú šatku, ktorú som nazvala Soleil. Toto naozaj zvládnu aj začiatočníci a bude sa vám páčiť, pretože aj spotreba je vynikajúca. Ja som použila 500 metrové čarovné klpko, štvornitkové, z ktorého mi vyšla šatka a široká 140 cm a 90 na stredovú šírku, takže naozaj keď použijete väčšie klpko, budete to mať vlastne skoro ako pareo alebo takú oversize veľkú šatku. Vyzerá ako taká rybacia sieťka, ale to vôbec nevadí, lebo na leto je to fajn. Či už to použijete ako na plavky alebo tielko večer iba tak prehodiť si cez plecia. Návod je veľmi jednoduchý, je to jednoriadkové opakovanie, takže zvládneme to a zvládnu to určite aj začiatočníci a bude vás to baviť, pretože ono svojím spôsobom si to veľmi rýchlo zapamätáte, takže netreba tam sledovať nejaké komplikované vzory. No a ukončila som ju vlastne riadkom, ktorý je rovnaký ako tie ostatné, len som vlastne tuto v tom poslednom riadku pridala pikotky do stredu vlastne každej tej reťazkovej línie a tým sa trošlinka takto ozvláštnil ten okraj a keď si to samozrejme nablokujete, tak z toho vznikne veľmi, veľmi pekná línia. Takže pripravte si vhodný materiál, dostatočne dlhé klpko, háčik a ideme na to. Pre účely tohto videjka ja tu použijem takúto viacfarebnú colorfulku, našu čarovnú krásnu, je zložená zo 4 farieb, takže toto je Magicum, tuším 19 zo 4 farieb, zložená 2 zelené a 2 takéto krásne fialové, ktoré spravia túto úžasnú líniu prechodovú, ako ste mohli vidieť aj v intro videjku. No a teraz vám ukážem, že vlastne svojím spôsobom, či použijete jednofarebný materiál, takýto ombre prechodový, alebo aj colorful, a takto krásne ukáže. A vynikne vám vlastne ten vzor na takmer akejkoľvek farebnej kombinácii. 3,5-kový háčik som použila na štvornitku, takže ak háčkujete pevnejšie alebo viacej uťahujete, tak trošlinka väčší háčik, aby ste to nemali zase úplne také veľké tie očka, nech sú také pekné symetrické. No a poďme na to. Nechajme si nitku na začistenie a počítajte s tým, že túto nitku bude treba tak veľmi šalamúnsky začistiť, keďže celý ten vzor dierovaný. No a ideme na to. Urobíme si reťazku dlhú z 10 reťazkových očiek. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 a týmto spôsobom ju tu hneď do tohto prvého očka pevným okom uzavriem do kruhu. A vznikne mi takýto kruh. Vysvetlím vám aj prečo, pretože toto je celé začiatočný rad, ktorý potrebujeme spraviť tak, aby nám trošlinka ako keby plával. Vidíte? Tak ako sú tu tie očka na voľno, aby si oni našli to svoje miesto a sa usadia. Takže toto je vlastne základ, do ktorého ideme urobiť hneď ten prvý riadok. No a teraz si to otočíme a urobíme 4 reťazkové očka. 2, 3, 4. Nahodíme si a tuto do tej reťazky budeme robiť všetky tieto očka. 2 dlhé stĺpiky, respektíve okolo reťazky, tak aby oni voľne plávali, áno. Takže 2 dlhé stĺpiky a hneď robíme tú prvú líniu. Každá
táto slúčka je vždy zo 7 reťazkových očiek. A už ju robíme aj tu hneď v tomto prvom riadku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A teraz si ideme urobiť stredové rozširovanie, ktoré sa nám v každom jednom riadku skladá z 2 dlhých stĺpikov, z 3 reťazkových očiek a 2 dlhých stĺpikov. A potrebujem samozrejme druhú stranu urobiť, takže 7 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 6, 7. A urobíme aj druhú stranu okrajovú a to bude 2 dlhé stĺpiky. Jedno reťazkové očko a ešte jeden dlhý stĺpik. Trošku si povytiahnem nitku a toto celé nám bude tvoriť ten základový rad. Nebojte sa, hneď a zaraz si to sadne. Teraz to má taký zvláštny tvár, ale hneď a zaraz si to sadne a už sa nám bude vlastne ťahať táto klasická línia. Takže, poďme na to. Na začiatku je rozširovanie. Do tohto prvého očka vždy urobíme následovné. 1, 2, 3, 4 reťazkové očka. A hneď do toho prvého ešte 2 dlhé stĺpiky. Jeden a druhý stĺpik. A teraz 7 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 6, 7, ktoré prichytíme krátkym stĺpikom okolo tejto reťazky z tých 7 reťazkových očiek z predchádzajúceho riadku. A ideme na stredové rozširovanie, pred ktorým ale musíme spraviť tú líniu, aby sme sa tam prepracovali, a to je 7 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 6, 7. A do stredu, pomedzi, vždy okolo týchto 3 reťazkových očiek urobíme toto stredové rozširovanie. Čiže do tej trojreťazky urobíme 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A opäť na druhej strane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 reťazkových očiek, ktoré prichytím krátkym stĺpikom okolo tejto reťazky z tých 7 reťazkových očiek z predchádzajúceho riadku. A samozrejme, tak ako pred stredom, aj pri okraji musíme vždy použiť to rozširovanie s tou reťazkou, z tých 7 reťazkových očiek. Takže tam sa nikdy nepomýlite, pretože vždy tá reťazka je či už pri predstredovým alebo pri okrajovom rozširovaní vždy zo 7 reťazkových očiek. Preto som povedala, že to je strašne jednoduché. Ono sa bude trošilinka ako keby tak zatáčať, tak mierne také ako anielské krídla vám vytvorí. Nie úplne tá šatka, ale trošilinka ten tvar sa ako keby bude chcieť ťahať. Vidíte? Ono to je vlastne vidieť aj na tej línii. Takto. No a poďme na to. Takže prichytili sme si krátkým stĺpikom a ideme 7 reťazkových očiek. 3, 4, 5, 6, 7. A opäť tieto očka tu vynechám a samozrejme tu mám ešte jedno reťazkové očko, ktoré tiež musím vynechať a do toho vlastne začiatočného ako keby dlhého stĺpika, čiže do tej tretej a do toho tretieho reťazkového očka z toho prvého stĺpika urobím to okrajové rozširovanie a nasledovne. Čiže 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko a ešte jeden dlhý stĺpik. Toto je celý vzor, ktorý sa nám bude opakovať. Teraz to vytvára taký krásny kvietok ako keby.
Takže zopakujeme si ešte jedenkrát plynule celý ten riadok a to je celé tajomstvo Soleil, ktoré je veľmi jednoduché. Tak poďte so mnou. 4 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka. Sedem reťazkových očiek, 4, 5, 6, 7, prichytíme do stredu tej reťazky. A teraz vidíte, už sa mi to tu krásne ukazuje, ponad každý ten krátky stĺpik z predchádzajúceho riadku nám pôjde vlastne línia toho oblúčika. Vidíte? Takto krásne. Vždy na striedačku. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7. A prichytím opäť do stredu tej nasledujúcej reťazky. A už sa blížim k ústredu, čiže opäť musím spraviť tých 7 reťazkových očiek. 4, 5, 6, 7 a stredové rozširovanie. Do trojreťazky alebo okolo nej urobím 2 dlhé stĺpiky. Tri reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A rovnakým spôsobom postupujem na druhej strane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a prichytím krátkym stĺpikom okolo reťazky z predchádzajúceho riadku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a opäť prichytím okolo nasledujúcej reťazky. Teda okolo stredu tej nasledujúcej reťazky z predchádzajúceho riadku. A samozrejme ešte aj pred okrajovým rozširovaním 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a do posledného očka spôsobom, že si nájdem ten tretie reťazkové očko. Do neho urobím 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko a ešte jeden dlhý stĺpik. No a tuto to už môžeme vidieť, ako krásne sa nám to začína formovať. Nebojte sa, čím to bude väčšie, tak tým si to viacej sadne, lebo samozrejme vždy sa tieto trošilinka ako keby stiahnu do seba, vždy každým tým riadkom, takže nezostane až takáto prehnutá, ale každopádne zostane veľmi pekná. Čo si ešte ukážeme, tak je samozrejme ten posledný riadok, ktorý bude o trošilinka inakší. Ak si chcete samozrejme urobiť takýto okraj, keď nie, kľudne si ho môžete nechať aj takto klasicky, pretože tento riadok opakujeme stále, až kým nám vyjde klbko, alebo už máme dostatočne veľkú šatku. A ja vám tu ešte ukážem, ako som vlastne uzavrela ten posledný riadok. Je tam jediná zmena oproti tomu, že systém je vlastne rovnaký až na to, že to štvrté očko z tých 7 reťazkových očiek budeme robiť vlastne pikotku. Takže poďme na to. 1, 2, 3, 4 a 2 dlhé stĺpiky do prvého očka a teraz ideme následovne. 1, 2, 3 a 1, 2, 3, ktoré uzavriem do toho tretieho od toho, čo mám na háčiku a urobím takto vlastne tým pevným okom pikot. A ešte 3 očka. Takže zachovala som počet 3 plus 1 plus 3, čiže 7 ako v predchádzajúcom riadku a tak urobím krátky stĺpik okolo toho ďalšieho. Vidíte? A tým som vlastne spravila taký jednoduchý, elegantný vzor vlastne na tom poslednom riadku. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vrátim sa, odpočítam tretie od očka, ktoré mám na háčiku a pevným okom pikot. 1, 2, 3. A teraz ho prichytím okolo stredového. Teda okolo tej línie tej reťazky z predchádzajúceho riadku. 1, 2, 3, 1, 2, 3 a vrátim sa
a do toho tretieho urobím vlastne pevné okočím, vytvorím ten pikot a 1, 2, 3 a prichytím ho. Týmto spôsobom vlastne si viem vytvoriť toto krásne lemovanie, také jednoduché, elegantné, nie je to premrštené, nakoľko pri tomto dierovanom vzore samozrejme to chcelo niečo takéto jednoduchšie. No a tu spravím úplne jednoduchú vec v stredovom rozširovaní, pred ktorým samozrejme musím ešte urobiť jedenkrát to isté. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A do tretieho očka opäť pikot. A 1, 2, 3. A stredové rozširovanie zachovávam, čiže urobím 2 dlhé stĺpiky. A teraz tu sme urobili, v každom vlastne riadku sme urobili 3 reťazkové očka. My tie 3 reťazkové očka priamo spravíme na pikot, čiže 3 reťazkové očka, vrátim sa hneď do toho prvého, urobím pikot a ešte urobím samozrejme to stredové rozširovanie, klasické 2 dlhé stĺpiky. A tak vlastne mi tu vznikne aj v strede tá línia. No a rovnako postupujem aj na druhej strane, pretože to už je rovnaké aj tu. A tým je vlastne celá Soleil aj so vzorom, aj s okrajovým lemovaním. Úplne jednoduchá, ultra ľahká, zvládnu to aj začiatočníci, aspoň si dobre natrénujete reťazkové očka. No a nech sa vám dobre nosí samozrejme, pretože mňa bavila aj robiť. Veľmi dobre to pribúda, lebo to ide rýchlo. No a samozrejme, tým, že to má aj výbornú spotrebu, tak ušetríte nejaký ten materiálik, možno na nejaký iný projekt. Každopádne, ak budete robiť Soleil alebo ktorýkoľvek z iných mojich projektov, nezabudnite ma označiť na sociálnych sieťach, buď hashtag Martina Supová Design alebo Colorful Matchup. Všetky informácie ohľadne súťaže, ak pracujete s materiálom od nás, z nášho e-shopu, nájdete pod videjkom, respektíve v našej skupine na Facebooku, ktorá sa volá Colorful Made Olympiáda, keďže s mojimi návodíkmi a produktami, ktoré vytvoríte podľa mojich návodov, viete súťažiť každý mesiac o hodnotné ceny. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, želám úžasné leto prežiarené slnkom, morom a príjemnými zážitkami a vidíme sa a počujeme v nejakom ďalšom návode. Pekný deň!